Vítame vás pri sledovaní 48. dielu Týždňa Geeka. K publicistike patria aj smutné informácie. Každý, kto v detstve videl aspoň jeden film s červeným gentlemanom Winnetouom v hlavnej úlohe, by teraz mal vypáliť čestnú salvu 24 rán z Winchesterovky za herca Piera Brysa, ktorý túto svetoznámu postavu Karla Maya vo filmoch stvárňoval. Umrel vo veku 86 rokov. Shakespeare je nielen debilné meno, ale aj autor nesmrteľnej klasiky Macbeth. V našej redakcii zo pár jeho hier aj čítali. Nepoviem kto, môžete hádať, bol to Ďuri. Film natáča režisér Tom Hooper a v hlavnej úlohe sa objaví Michael Fassbender. Teaser má v sebe spomalovačky a otravný nápis Coming soon, akože príde slnko. Alice Nellis, alebo Alice Nellis, česká režisérka stojaca za komédiou Revival, siahla po Dobšinskom. A viete, čo je sranda? Česká kampaň tvrdí, že to bola Nemcová. Každopádne do kín ide 7 zhavranených bratov. Rozprávka, ktorá by veselo mohla byť dark fantasy, ale trailer balansuje kdesi medzi detinskou televíznou adaptáciou a hororom. Nevieme, čo si o to myslieť, a tak sme opatrne zvedaví. Chýbajú vám Griswoldovci? Rodina cestujúca náhodným spôsobom po krajine s neuveriteľnou smolou sa vracia. Nie ako reboot, ale ako pokračovanie, kde na výlety vyráža nová generácia. Ono, my by sme sa aj tešili, ale trailer obsahuje scénu, kde sa kúpu v žumpe. Odhliadnúc od zjavnej inšpirácie dedictvím, chceme vôbec ďalších Griswoldovcov a ak majú vyzerať takto? Odpovede môžete písať do komentárov. Marvel vytiahol do superhrdinského boja o televíznu obrazovku, ktorej práve vládne DC. Pokračovanie Daredevila, agentky Carterovej a Duryho milovaných agentov sú jasné. Ale teraz sa internetmi šíria zaujímavé klebety o tom, že vlastné seriály by mali dostať, podržte sa, Ghost Rider, Blade, Friar Punisher a Hulk. Áno, Hulk. Veraj seriály sú v príprave, ale štúdia okolo toho robia tajnosti. A takisto by sme sa mali pripraviť na duo Cloak a Dagger. Tých poznáte, nie? Veľká herná správa posledného týždňa bolo samozrejme oznámenie 4. dielu Falloutu rovno s pekným trailerom. Okrem toho tu máme aj exkluzívne pre počítače oznámený 2. diel XCOMu, čo nás taktiež nesmierne teší. Pre väčšie deti je tu LEGO Worlds, čo je prakticky Minecraft, ale s LEGOM. A zaujala nás aj zaujímavá hra objavejšia sa na Kickstarteri s názvom Perception. Budeme v nej totiž hrať za slepú, áno, počuli ste správne, slepú detektívku, ktorá svoje okolie vníma tak nejako Daredevilovský, iba podľa zvukov. A bude to horor s duchmi a tak. Hello? Knihomoli, knihofili a iní knižní maniaci. V dnešný dátum vychádza kniha našej obľúbenej diváčky a veľkej sardinky v malom fandome Alexandry Pavelkovej s názvom Údolie ľalií. Rozhodne si ju nenechajte ujsť. Na minulú fastfoodovú výzvu sa nám ozvali len dvaja diváci. Prvým je starý známy Error 303 so svojím skvelým imperiálnym McDonaldom a pozdrav z Ruska posiela Stany 69. Ako si prišiel práve na túto konkrétnu prezývku? Ale to len tak na okraj. V podobe Ďuriho burgeru podáva sa zásadne teplý. A keďže ste leniví kresliť, budete zase iba písať. Keby ste boli čarodej, schopní naučiť sa len jedno jediné kúzlo za celý život. A keby to bolo, čo by to robilo a prečo práve to konkrétne kúzlo? Píšte, zdieľajte, lajkujte, znova zdieľajte, šírte dobré slovo, čistite si uši a nepozerajte do zrkadla po 3. hodine ráno. Dovidenia.